S projektom Orechy pre ľudí uspeli jeho 4 predkladateľky v hlasovaní verejnosti v rámci participatívneho rozpočtu mesta Prievidza. Získali naň 2837 eur. Ich zámer nebol náhodný. My by sme veľmi radi nadviazali na tradíciu, ktorá je na Hornej Nitre dlhodobá, a ovocinárstvo, teda tu sú prvé zmienky už od 17. storočia. No a zároveň samozrejme by sme chceli ľuďom umožniť aj taký benefit, a ten benefit je bezplatný zber orechov. Vhodné miesto na výsadbu 10 stromčekov orecha kráľovského našli v parku Skotňa na Mariánskom vršku. Ďakujem aj majiteľom pozemkov za láskavý súhlas. Je to horský komposesorát a rímskokatolícka cirkev, že nám láskavo teda poskytli súhlas s výsadbou. Výsadby stromčekov sa zhostili žiaci zo 4. B triedy základnej školy na Mariánskej ulici. Prišli sme sem sadiť orechy, aby sme pomohli ľuďom a aby sme všetci mohli byť zdravší vďaka týmto orechom. Najprv sme to vytrhli z kvetináčov, potom sme to zasadili do zeme, potom sme v škole sme dostali také lístky, na to sme sa podpísali, lebo každá dvojica dostala jeden stromček a budeme sa o to starať, aby to bolo lepšie, aby sa nám lepšie dýchalo. Kartičky na stromčekoch nie sú len náhodou. Títo štvrtáci si celé stromoradie adoptovali. Znamená to, že sadením ich práca v tejto lokalite neskončila. Budeme to polievať, aj budeme sa o nich starať, napríklad otrhávať už tak trochu aj konáre. A budeme sem chodiť si aj obraté orechy. Je to na trávenie a je to proste zdravé. Páčila sa mi aj tá myšlienka, ktorú teda vymysleli autori projektu, že to sadia štvrtáci a budú sa môcť o ten svoj strom starať až do 9. ročníka a potom ho teda odovzdajú zase následovníkom. V každom prípade by som chcela poďakovať autorke alebo autorkám tohto projektu, pretože prišli naozaj s krásnou myšlienkou. Odborný patronát nad orechmi na Mariánskom vršku majú technické služby mesta Prievidza. Aj oni budú dohliadať na to, aby sadenice nevyhynuli a o niekoľko rokov zarodili svoje prvé orechy pre ľudí. Vzdelávací charakter má tabula osadená v blízkosti stromoradia. V čase výsadby boli na Mariánskom vršku aj dobrovoľníci z iných projektov participatívneho rozpočtu, z niektorých občianskych združení a evanjelickej cirkvi. Toto pôvabné miesto má ešte jeden taký tajný kútik, a to je vlastne pôvodný evanjelický cintorín, ktorý dnes nie je v takom stave, ako by si to pietné miesto zaslúžilo. Takže tam teraz dobrovoľníci upravujú a čistia to miesto.